Viete, čo urobí kvalitný komerčný interiér pre váš biznis? Som Michaela, interiérová dizajnerka a poďme sa pozrieť sem. Svadobný salón Magic v Námestove som navrhovala zhruba pred 2 rokmi a bolo tam hromada požiadaviek. Všetky sme splnili. Takže ideme sa pozrieť, čo tu bolo najdôležitejšie. Pri vstupe do salónu každá budúca nevesta musí zažiť prvý wow faktor, keď vojde, a druhý, keď má na sebe vysnívané šaty. Čiže nesmierne dôležitá je pohoda a intimita, ktorú v salóne vytvoríme. Najväčšou dilemou bolo zariadiť v priestore 2 kabinky, kde by každá nevesta mala svoje súkromie a svoju pohodu. To sa podarilo. Nevyhnutné bolo nájsť úložný priestor na všetko, čo nevesta pri skúške potrebuje. Bižutéria, závoje, ale aj špendlíky, metre a rôzne pomôcky, ktoré musia byť po ruke. A keď sú šaty vybraté a nevesta nadšená, tak si sadnú s pani majiteľkou salónu sem, kde vybavia všetko potrebnú administratívu a potom už len nádherná svadba v nádherných šatách.